Prvá sestra už od mladá ráne klesla. Začalo to nevinnýma výletama do centra mesta. Tam robila gesta, ja kurva, aj keď mala len 16. No rodič ju nevedel potrestať a ona nevedela prestať. Tak v noci utekala z izby a ráno sa vracela k frisby. Keby otec vedel, jak ona trábi večer, ani sa nevyspí. Byl to ten typ ženskej, za ktorú sa na ulici otočíš. Presne ten typ, co keď vypráva, radši sa preč otočíš. Vytrhané obočí, namalované pery, podpatky a melír. Každý debil by ju rád spravil a skoro každý to aj spravil. IQ malé nic v hlave, také v bare konča na podlahe. Chlapci majú triky, berú drinky, nestane sa, že nepodlahne. Presne je prípad, najprv nechala prstama v sebe rýpať, potom mu spýta, dala panenstvo, keď si začal víc pýtať, nebudem nic ríkať. Je sa to lúbilo, on sa pochválil, a keď byla dalšíkrát najebaná, mala jeho kamaráta v análi. Víc najlepší kamarád, keď to chcú vedieť. Predel, prst, Sestra druhá nebyla na seba odjak živa hrdá. Odmala byla skôr sama, taká opustená vrba. Nepoznala kamarádstvo, mala ťažké detstvo. V zlej chvíli sú outsideri náchylní na to svinstvo. Začína to tak isto, najprv cigarety, tráva, pokračuje pikem. Pro slabé osobnosti povídat ne, nebýva zvykem. Tak sa namočila do toho drogového kolotoča, kde ľudé zle končia, ani neví jak a je s ní piča. Kvôli lajne z hajzlovej misy, strká čuráky do pusy. Ale už nefetuje, že to len skúsi, ale protože musí. Spadla na dno, na krku má závislosť. Zlomená osobnosť, ktorá kvôli drogám prodala svoju hrdosť a nevinnosť. Teraz nevidí východiska, pod zákazníkem vrízka. Není nežný milenec, no nakonec každý svoje získa. On už je v piči, ona končí, odhodená niekde bokem. Svetovaná, v tele s jeho nenarodeným potomkem. Je to stejne tvoje vina. Co sa deje? Mám tu buchtu, co sem předávkovala. Taky sem nevoz. Nevoz mi žádný zbohnutí deti. Sestra tretí, byla nevidňátko najmladší z detí. Ešte len detsko, ktoré ľahko na všetko naletí. Jej svet byli detské hry, Ken a Barbie. Ale otec mal tajomstvo, ktoré len on sám ví. Na oko milujúci rodič, no ve vnútri uchylné zvíra. Malé dôveru, lebo ju podržal, nikdy netýral. No prejavy lásky byli dosť mimo štandard. Moc divno je hladil v lásky a moc divno na ňu šahal. Ona byla nevinná a matkina, výchova dosť prísna. Tak často byla s otcem, ktorý ju hladil po intimných místach. Ona nevidela nič zlé, on vedel, že nepovinné. No začalo to bolet, keď ucítila, že do ní něco cpe. Každý večer došel foter, ona prežívala minuty pekla. Bála sa, byla ticho, roztála nohy, keď zhasli svetla. Odvahu zbírala, vedela, že nikdy neprestane. Tak skončil s odrezaným kokotem a ona v detském ústave. Sexuální zneužívání je závažný čin. Fotr, celý žávej. To jste generovaná soska. A víš, co si myslím? Že bych tě měl vzít ven a dát ti nakládačku.